Pozdravujem všetkých milovníkov podcastov. Máme veľkú radosť, pretože vám budeme v pravidelných intervaloch ponúkať aj naše podcasty s názvom Na zdravej vlne budú sa venovať medicínskej problematike, zaujímavým témam. Privítame mnohých odborníkov a predovšetkým vy sa dozviete zaujímavé informácie. Tak vitajte, pohodlne sa usaďte a vychutnajte si dnešnú našu spoločnosť. Veľmi sa teším, že je medzi nami pán doktor Branislav Chrenka, pediater. Vitajte, dobrý Deň, pán doktor. Dobrý deň, ďakujem. A my sa dnes budeme rozprávať teda samozrejme o pediatrii, ale aj o integratívnej medicíne, ktorá je takým zaujímavým a možno nie prvý v nem hneď počuteľným slovným spojením. Takže ak dovolíte, trošku to vysvetlíme, čo je to vlastne tá integratívna medicína, ako ste sa k nej vy konkrétne dostali. Neviem, či sa mi podarí vystihnúť nejakú definíciu, ale skôr to prinesiem tak, ako ju ja vnímam. A vnímam ju ako e, takú kvintesenciu, ktorá chýba tej medicíne, ktorá je dnes považovaná za mainstreamovú. A to je teda naozaj na dlhú debatu, ale tie... E, tú, tú modernú medicínu všetci zažívame, ako sa vlastne... E, ako to funguje v ambulanciách a v nemocniciach. A keď si požičiam e, takú... E, tá, tá medicína, e, ktorá dnes funguje, má taký dekartovský filozofický rozmer. A e, dekart to v podstate povedal, že e, myslím teda som. A od tých jeho čias sa na človeka pozeráme ako na ako na auto napríklad, uh -huh. že má chorú súčiastku, ano. tak my tú chorú súčiastku liečime. Má, má uh -huh. niečo s pečenou, tak my teraz tú pečeň liečime. Uh -huh. Má autoimunitný zápal, tak my podávame lieky, ktoré ten zápal potlačujú, uh -huh. potlačajú. No a veľmi veľa vecí, ktoré my v tej medicíne robíme a veľmi veľa liekov, ktoré používame, e, vystihuje ich to slovo, že potlačiť. My potláčame uh -huh. teplotu, my Rozumiem. potláčame bolesť, my potláčame zápal, uh -huh. mnoho vecí potláčame. Uh -huh. hej? Potláčame zlú náladu pri depresii. A tá integratívna medicína je pre mňa medicína, ktorá sa snaží sa z toho Dekartovského redukcionistického modelu a pohľadu na to telo a na človeka vymaniť. Mm -hmm. Ale vlastne sa o to ani nemusí snažiť, lebo ona od, od základov je nad to povznesená ako by a hovorí nám, že to telo nie sú len súčiastky a ten človek nie je ako prístroj alebo auto. Hm. A sú... Existuje biopsychosociálny model v medicíne a, a mnohí osvietení psychiatri sa tým tak zaštičujú aj, aj lekári, a veľmi často to počúvame, biopsychosociálny model, ale tá integratívna medicína ide pre mňa ešte akoby ďalej a, a hovorí o tom, že možno, že sú veci medzi nebom a zemou, ktoré sa nedajú zmerať mm -hmm. prístrojmi, ktoré v dnešnej dobe používame a možno, že súčasné spôsoby toho, ako sa merajú účinky alebo meria účinnosť a e, fungovanie liekov v klinických štúdiách, že sú veci proste, ktoré sa toho organizmu týkajú, ktoré sa nedajú takýmto spôsobom zmerať. Rozumiem. Takže my sme si nastavili pravidlá v tej, v tej klinickej našej medicíne aj v tom klinickom skúšaní, ktorými vieme veľmi dobre odmerať vlastne um, pôsobenie liekov a liečiv na ľudský organizmus. Čiže je rozdiel, či, keď sa zase vrátim k tomu autu, je rozdiel, či dám benzín s aditívami, alebo bez aditív, mm. či dám taký olej, alebo onaký olej do toho auta a vieme si to odmerať, lebo si vieme odmerať opotrebenie mm. na, tom, na tom aute a takto si my vieme odmerať aj v tom organizme, že či nám ten liek, kle, či po tom lieku klesá krvný tlak a či to je viac ako pri placebe a tak ďalej. Mm. A tá integratívna medicína, na to ide úplne inak, akoby, Nedá sa odmerať, to je to, čo jej mnohí vyčítajú, uh -huh. na čo ja vždy hovorím, že... No jasne, že sa nedá odmerať, keďže ste si nastavili pravidlá, ktorými sa merajú lieky, ktoré používame v úplne inom kontexte a chcete nimi merať uh, niečo, čo funguje akoby na, na inom uh -huh. princípe. To by sa do mňa potom mohli mnohí odborníci obuť, že OK, a na akom princípe teda fungujú tie lieky. Uh -huh. a, a, no, ale áno, sú to lieky, veď oni sú v podstate zakategorizované ako lieky, aj homeopatika, aj, aj, aj lieky, e, ktoré sa používajú v antropozofickej medicíne uh -huh. napríklad a tak ďalej. Čiže som na to išiel zo široka, ale tá integratívna medicína je pre mňa presne o tom, čo tá západná nepokrýva. Uh -huh. A krásne na tom slove integratívna je, že my sa netvárime, že, že my m, akože rakovinu ideme liečiť savom alebo homeopatikami. To by, som si, uh -huh. to by som sa musel proste zakopať a nikdy uh -huh. v živote už nepriznať žiadne odborné pole medzi kolegov, Keby som takéto niečo prehlásil. Nie, my, my vravíme, že jasne, zoberme si z tej, z tej našej klasickej západnej v úvodzovkách uh -huh. medicíny to, čo nám pomáha na tie akutné stavy, ale netvárme sa, že tou západnou medicínou vieme riešiť chronické mm -hmm. a psychosomatické, ktorých je veľa. Áno. Čím ďalej, tým viac detí, deti. E, mnoho detských ťažkostí je psychosomatických, mm -hmm. pretože deti proste somatizujú e, čiže duševno vlastne cítia cez telo a hovoria, boli brúško, boli hlavička, boli a nožičky. takže integratívna medicína je pre mňa o tom, že zoberme si z tej západnej medicíny to, čo nám dáva dobré, ale teda netvárme sa, že vieme ňou vyliečiť alebo aspoň veľmi účinne podchytiť s minimálnymi až takmer žiadnymi nežiaducimi účinkami tie veci chronické a požičajme si z tej integratívnej medicíny práve to, čo je zamerané na toho človeka a na, tú, na celú tú bytosť, akoby ľudskú. Čiže pridávame ako keby istý bonus k, k dobru, dá sa povedať, a je tam súčinnosť potom možno nejakých iných komplementárnych metodík a tak ďalej, čo určite pozitívne vplyva na pacienta, predpokladám, vo všetkých medicínskych odboroch, ale v tej pediatrii predsa trošku zvlášť, vy ste to povedali, že ten detský pacient. Ja som zase počula múdru vetu, že dieťa nie je zmenšený dospelý človek, že dieťa je stále len dieťaťom, čiže aj ten prístup potom samozrejme pri tom detskom pacientovi má asi o to väčšie opodstatnenie. Určite. A to je, viete, to je taká trochu aj tragédia, alebo, alebo to je, to nie je dobré slovo tragédia, ale je to vlastne, je tam, tá naša medicína západná sa stáva obeťou svojho úspechu. Pretože my vieme tak veľa vecí odmerať, že čím ďalej, tým viac ľudí chce tie veci teda merať mm -hmm. a preto nám narastajú tie čakacie doby u tých odborníkov, aby sme si to všetko mohli proste odmerať a, a, a to sú rodičia, ktorí proste prídu už s predstavou toho, že to dieťa by malo mať CT, MRK, také odbery, mm -hmm. onaké odbery. A ja vždycky poviem, že viete, čo môžete sa na mňa aj nahnevať ale vy tu nie ste v supermarkete. Uh -huh. Áno, že Moja si vyberať, ambulancia áno. nie je supermarket. Uh -huh. hej? Uh, a, a keď si chcete vyberať, ok, môžeme sa o tom rozprávať, tu máte položku, tam je asi 200, uh, len v žiadanke na biochémiu je asi, asi 150 možno alebo 200 parametrov, ktoré uh -huh. sa odmerať. ktoré chcete odmerať tomu dieťaťu. Hej? Uh, čiže uh, tá jednoznačne pre mňa predstavuje tá medicína bonus a určite to nemôžeme akoby zmenšiť len na tú rolu toho placebo. Mm -hmm. hej? Už len preto, že keď ku mne prichádza ten, ten pacient, tak sa na ňo nepozerám ako na to auto, mm -hmm. k čomu nás ale tá dnešná doba aj tá medicína, ktorá sa vyučuje vlastne vedie a priam vyzýva mm -hmm vtesnať sa do tých mantinelov a určite my musíme mať nejaké zákonné mantinely nastavené a musíme mať veľmi uh, dobré uvedomenú etiku tej poskytovanej Aha. starostlivosti. Čiže je veľký rozdiel, že či sa na toho môjho pacienta pozerám ako, ako na auto, ktoré potrebuje opraviť plúca, ano. alebo či sa na neho pozerám ako na, na ľudskú bytosť, bytosť a celok. ktorá má mm. svoj príbeh, mm. ktorá má svoje, e, s, svoje zázemie alebo prostredie, z ktorého pochádza, ktoré na tú bytosť vplývajú, ktorá má svojich rodičov, ktoré mu dieťaťu e, odovzdávajú svoje dobré a aj zlé e, aspekty, vlastnosti, spôsoby zvládania situácií, mm. ktoré sú pre ňo, ktorí sú pre ňoho podporným alebo nepodporným mm -hmm. článkom v živote. A tá, to vám všetci pediatri povedia, že tá práca s tým detským pacientom je, je veľmi často prácou s rodičom, preto mm -hmm. je tá pediatria taká ťažká a možno nie až taká atraktívna, pretože nerobíte <laughs> len s pacientom, ale robíte vždy aj s jeho rodičom. A, a tí rodičia majú vž rôzne predstavy. A je vždy veľmi fajn, keď sa s tým rodičom ľudsky stretneme, ale veľmi často sa ľudsky nestretneme. Mm -hmm. No a potom už to. Ale je to je trošku, iný príbeh, áno, to je hej, trošku hej. určite komplikované, ale život samozrejme prináša aj takéto situácie, ale profesionáli odborníci, ako ste aj vy, tak to určite zvládate s menšími alebo väčšími e, problémami. Ale na, na, najdôležitejšie je potom samozrejme ten výsledok, ktorý sa týka toho pacienta. Keď vás tak počúvam, tak mám taký pocit aj naši určite dajú za pravdu, že sa veľmi tešíme z toho, že tá medicína teda je nemerateľná. Dobre, to sme si povedali, že to sa, nám, to, to, to sa mi páči, teda hovorím aj za nich. A že ide milovými krokmi dopredu a myslím si, že takýto princíp a takýto spôsob a pohľad a tak ďalej je teda aj nielen u nás, ale teda predovšetkým v zahraničí. Trošku ma zaujíma teda, že ako možno ten slovenský pacient alebo slovenský malý pacient a jeho rodič v konkrétnom prípade reagujú a keby sme to mohli trošku por rovnať s tým zahraničím, že v čom ešte pokrivkávame, alebo že či sa máme niečo učiť, lebo viete, hovorí sa, že aj každý národ má svoju mentalitu, každý rodič má svoju predstavu a tak ďalej, čiže či, či sme niekde na začiatku, alebo už sme aspoň v strede tej cesty? Úplne Neviem na túto otázku odpovedať fundovanie, pretože nemám skúsenosť takú ako rukolapnú s, s tým, že by som pracoval v zahraničí. Mm -hmm. Čiže ani nemám skúsenosť s tým, ako funguje tá integratívna medicína v zahraničí. E, tá, ne, musím len povedať, že tá, tá, tá medicína pre mňa je, e, hovoríte, že nie je merateľná. Ona je merateľná, ale niektoré veci nie sú merateľné. Rozumiem. A e, v, my pokrývkávame na Slovensku, myslím si, v tej... No, toto je veľmi taká záludná otázka. Pretože Prepačte, ja to, to nebolo môjim cieľom. Pretože Samozrejme. ja to musím povedať veľmi diplomaticky. Hej? Uh, najväčšia záľudnosť tej otázky a, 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 toho, a podstata toho pokrývkávania pre mňa tkvie v takej niekedy až agresívnej rétorike, ktorú niektorí kolegovia... Na, na prístupy tej integratívnej medicíny majú, pretože mm -hmm. mnohí kolegovia, a oni sú veľmi fundovaní, tí kolegovia, ano. a sú veľmi múdri, o mnoho múdrejší ako ja a sčítanejší, ju v podstate redukujú na placebo. Mm -hmm. A čo nie je, akoby na placebo nie je nič zlé, my vieme, že funguje a to, čo vyčítajú tej integratívnej medicíne je, ale, že to placebo obalujú do pozlátka niečoho, čím to ale nie je. A toto predávajú. Mm -hmm. Čiže vlastne, a to je neetické. To je Áno. samozrejme neetické. Ja ale na druhej strane nepoznám s radou kolegov, ktorí v tej integratívnej medicíne fungujú. Tých, tých prístupov tej integratívnej medicíny je, je mnoho. Áno. Uh, niektoré sú o mnoho staršie ako tá naša. Uh -huh. Takže tváriť sa, že uh, nefungujú a že je to placebo, pretože, a to premostím k tomu, k čomu som, o čom som hovoril na začiatku, pretože my to našimi nástrojmi, ktoré sme si vyvinuli na zmeranie toho, či tie antihypertenzíva a antidepresíva a autoimunitné lieky fungujú, uh -huh. pretože nám sa v týchto našich štúdiách neukazuje, že by fungovali, pretože proste ľudia nie sú stroje. Uh -huh. A 1500 ľudí s rovnakou diagnózou, nie je 1500 500. ľudí s rovnakým príbehom. Mm -hmm. mm. Aj s rovnakými reakciami napríklad. tela napríklad a mm. tak ďalej. A 1500 autoimunitných mm. hepatitíd e, mm. môže vyzerať pod mikroskopom rovnako, ale ten príbeh a ten organizmus ako celok proste nie je rovnaký. To je jedno, že to pod mikroskopom uh -huh. nejako vyzerá a že po tomto lieku, ktorý dávam, to pomôže, to je jasné. Áno, tie lieky proste pomáhajú a nikto nemôže tvrdiť, že uh -huh. nie. A zachraňujú životy. Ano, tie naše uh, imunosupresíva a podobne uh -huh. napríklad. Majú svoje veľké miesto. Hej? A nikto, znova opakujem, nikto nebude, uh, kdo má 5 pohromade, liečiť dieťa s leukémiou, homeopatiou alebo ano. čímkoľvek. Ano. Ale, ak viem tie homeopatika použiť na to, aby som tomu dieťaťu uľavil od, od pocitu na zvracanie, ktoré má pri tej chemoterapii, alebo aby som mu pomohol, aby sa jeho pokožka rýchlejšie zahojila po ožarovaní. Prečo by som to nespravil? Tá tubička mm. tých liekov stojí 3,50. Áno. O akom biznise mm. sa rozprávame potom? Mm -hmm, hej? Mm -hmm. Tu nikto nepredáva 80 eurové, alebo neviem, alebo 1500 eurové lieky. A... lieky hej? Mm -hmm. Ako sa dá spraviť biznis mm -hmm. s tubičkou za 3,50? Mm -hmm. um, čiže v to, v čom podľa mňa pokulhávame, pokrivkávame... Ale to ne, musím povedať, že to nie je len to, ja to vnímam aj u kolegov z Francúzska, keď, mm -hmm. keď si robím kurzy tej homeopatie napríklad ako jednej z metód integratívnej medicíny vo Francúzsku. Všade na západe máme problém, alebo je, existuje ten problém s tou demonizáciou tej integratívnej ano. medicíny. Mm -hmm. Inak je to takým paradoxom, pretože e, ja tiež e, ako, ako vás počúvam, tak premyšľam ako mama dvoch detí a tiež mám tú skúsenosť, že v podstate tí rodičia niekedy chcú sú veľa, veľa všetko hneď a okamžite a tak ďalej, ale prečo teda nedať priestor niečomu, čo mne teda samozrejme zastreší a pomôže k tomu celkovému, možno rýchlejšiemu, efektívnejšiemu výsledku a tak ďalej. Čiže pre mňa je to okamžite taká situácia, že ja by som nediskutovala, aby som pritakala, aby som povedala samozrejme, poďme urobiť všetko preto, aby sa to skrátil čas ochorenia, aby sa e, rýchlejšie uľavilo môjmu dieťaťu, aby sme vedeli, keď toto vyliečíme, podporili aj ostatné veci, ktoré ten organizmus pomáha, pretože ste hovorili, že naozaj tie lieky niektoré majú aj nežiaduce účinky, čo je samozrejme jasné, že my vyliečíme jedno, ale môžeme mať potom veľmi veľa iných problémov. Trošku sa pristavme možno aj pri takom slovičku, že ako je prevencia, aby sme sa nevenovali iba tej liečbe, pretože predpokladám, že aj v rámci prevencie sa dá takouto integratívnou medicínou, týmto prístupom, homeopatikami a mnohými inými spôsobmi tiež napríklad podporiť imunitný systém dieťaťa. A vieme, že hlavne malé deti s nástupom do kolektívov, ale aj škôlkarský, školácky svet trošku trpia. Ten imunitný systém predsa sa dovyvíjava do istého veku dieťaťa. Čiže je aj vtedy nejaká nádej na to, že uh, pomôžem No to je zase záľudná otázka. <laughs> Pretože my vieme, že tá častá chorobnosť u tých detí, to je, to, to je medzi tým tretím, šiestým rokom, vtedy najviac tí akoby rodičia trpnú a tie deti v úvodzovkách trpia tými častými infektami, keď sa ten detský organizmus dostane do toho kolektívu škôlkarského prvýkrát. Ale my vieme, že ten, tie ochorenia sú pre ten imunitný systém veľmi dôležité. Uh -huh. Takže ja všetkým rodičom hovorím, že vďaka Bohu za to, že máte 25. krát túto sezónu jeseň-zimu soplík. Uh -huh. hej? Uh -huh. Alebo kašlík. A e, nejdem sa veľmi akoby rozrozprávavať roz, roz, o tom, že ako, ako tie ochorenia sú dôležité, ale proste sú mm -hmm. dôležité. Sú dôležité hlavne preto, aby sa ten imunitný systém toho organizmu detského naučil rozpoznávať, čo je cudzej, čo, mm -hmm. čo je cudzí a čo je vlastné. My dnes vieme, že najviac, alebo teda jeden z veľmi vážnych napríklad faktorov e, rozvoja autoimunity alebo alergických ochorení je, je prílišná hygiena čistota v domácnosti. Mm -hmm. Hej? Ak sa to dieťa proste v tom kritickom období tých prvých rokov života nedostane do kontaktu s dostatočným množstvom imunitných stimulov, či už v podobe alergénov alebo vírusov a baktérií, uh -huh. tak nám to ten jeho imunitný systém a celá odolnosť spočítajú v neskoršom uh -huh. veku. Čiže prílišná sterilita a držať dieťa v nejakom sterilnom prostredí je, je kontraproduktívne. Jednoznačne to pre jeho imunitu. A, a čiže tá záľudnosť zase tej otázky spočíva v tom, že, že e, myslieť si, že, že e, môžeme akoby e, ušetriť ten imunitný systém e, tejto fázy, by bolo kontraproduktívne, znova, ale je rozdiel, či si to dieťa prejde... E, či bude mať 7 alebo 8 krát za sezónu soplík mm -hmm. a raz z toho bude aj kašľať, alebo že či z tých 7-8 krát bude jeden zápal plúd, 4 bronchitídy mm -hmm. a 2 a laringitídy. Čiže je rozdiel, ako tým infektom to dieťa prejde. Mm -hmm. A potom všetci v tých detských ambulanciách vieme, že sú pacienti, pri ktorých nehrobíte čo chcete, aj tak si tým proste prejdú mm -hmm tým svojim spôsobom. Uh -huh. A, ale áno, dá sa tej imunite trošku pomôcť v tom, v tom období e, kritickom e, rôzne. A keď sa bavíme teda o prevencii, tak sa, tak sa určite teda rozprá musíme rozprávať o, o otužovaní, uh -huh. hej? musíme sa rozprávať o tom, čo tie deti jedia. Musíme sa rozprávať, že uh, ako trávia voľný čas, uh -huh. koľkokrát do týždňa sú v lese. Uh -huh. uh, ako často behajú bose uh, na jar, v lete a na jeseň, keď to počasie dovolí po tráve a po kameňoch. Hej? Uh -huh. uh, čo jedia? Uh -huh. uh, to som vlastne už hovoril. Uh -huh. Ale ako čerstvé sú tie potraviny? Ako, kým sú pripravované? Uh -huh. S akým nastavením uh -huh. sú, sú tie potraviny varené napríklad. Uh -huh. hej? A to sú tie kvintesencie, to uh -huh. sú tie nepostrehnutelné, často a, a, a ne, nezadefinovateľné, nezaškatulkovateľné a nezmerateľné veci, kde v tomto svete sa my všetko snažíme zaškatulkovať, uh -huh. zmerať, spočítať a instantne vyriešiť hneď tu a teraz, ako ste hovorili. Áno. Uh -huh. a, a, a začíname postradať tú, tú trpezlivosť a to, že sa snažíme vidieť aj za за рог. Mm -hmm. Inak sa mi to páčilo, čo ste teraz povedali. Naozaj, ak nás sledujú a počúvajú aj rodičia, tak možno sa zháčili pri tom, čo ste menovali, teda presne koľkokrát bose, čo jeme, ako pripravujeme, ako varíme a tak ďalej. Pretože uh, takéto detaily, ktoré sú veľmi podstatné, máme v rukách aj my. A ne, nemyslím si, že je to vždy len teda, uh, v rukách rodičov, ale je to taký ako keby celospoločenský problém. Vieme, že aj to stravovanie spoločné napríklad v školských jedálniach tiež našťastie prechádza nejakými zmenami. A teda sú tam nejaké stanovy a tak ďalej, isté obmedzenia, chvála Bohu. Takže dúfam, že sme na tej najlepšej ceste. Ak dovolíte, pán doktor, mohli by sme sa trošku povenovať aj tej aktuálne, výsostne aktuálnej situácii. Vieme, že teraz nás trápil vírus COVID-19. Dva roky sme teda boli vystavení takej šokovej terapii, pretože sme nevideli to svetlo na konci tunela. Teraz našťastie nám trošku svíta na tie lepšie časy, teda aspoň pevne verím, že už sa zastabilizujú. Ale aj detskí pacienti, ktorí prekonali COVID, majú možno nejaký dopad na ten detský organizmus. Zaujama ma teda, že či aj deti trpia post-COVIDovým syndromom, ako sa to prejavuje a čo sa s tým dá robiť? Ja nemám veľmi na ambulancii deti s postcovidovým syndrómom, ak si tak rýchlo prebehnem. E, sú deti, ktoré trpia, je to popisované v literatúre, tým postcovidovým syndromom nie je ich tak veľa ako tých dospelých tie deti v rámci toho post covidu sú akoby takým tým najväčším strašiakom je je systémové zápalové ochorenie mm -hmm. ktoré má zkrátku PIMS mm -hmm. a, alebo MISC, to je z anglických mm -hmm. z anglických slov a je to, je to veľmi zjednodušene povedané jedna sa o, o vaskulitidu, o zápal mm -hmm čiže to je taký ten najväčší akoby strašiak v tom, v tom mm -hmm. postcovide ale takým tým klasickým postcovidom uh, si myslím že až tak netrpie ako ty dospelí takým tý, tý, tým brain fog tou, mm -hmm. tou hmlou uh, mysle mm -hmm. alebo, alebo dlhodobou nejakou chronickou únavou uh, Ne, nestretol som sa s tým, ale priznám sa, že ani som neštudoval literatúru mm -hmm. do podrobna, čo sa tohto týka. Vždy študujem tú literatúru, keď sa s niečím stretnem. Mm. Lebo tých zdrojov a informácií je spústa. Človek to musí nejako selektovať. A... S čím sa ale stretávame, a nie len po covid ale veľmi často po COVID-e, to sú, to sú hyperreaktívne dýchacie mm -hmm. cesty a, a ponámahový kašel, mm -hmm. a, ktorý tých rodičov stresuje, pretože to dieťa kašle a už vlastne na to nemá dôvod. A, a jediné, čo je v tej anamnéze, je, že prekonalo COVID, ale to nemusí byť len po ano. covid to môže byť po hociakej vírusovej alebo aj bakteriálnej mm -hmm. infekcii dýchacích ciest. No a tam vieme, že to proste chce len čas redukovať tie, znižiť tie, tie stimuly, čo sa u tých detí veľmi nedá, aby ste ich nejako spomalili, lebo nemáme vypínače ani nejaké spomalovače, alebo potom siahame po, po tých prípravkoch buď tej integratívnej mm -hmm. medicíny, alebo aj západnej, že dáme na, na prechodnú dobu napríklad spreje mm -hmm. e, kortikoidné e, na, na upokojenie tých, tých dýchacích ciest. Oni sú veľmi fajn v tom, mm -hmm. že sa nevstrebávajú, alebo veľmi minimálne sa Tej kortikoidy z tej hmly, ktorú oni vdýchnu uh, do, do toho systému. Čiže oni vlastne mm -hmm. takmer nemajú systémové ano. účinky tie mm -hmm. kortikoidy. Uh, to, to je dôležité, pretože existuje taká tá kortikofóbia. Áno, áno. Ale je faktom, že proste my tie kortikoidy niekedy potrebujeme uh -huh. a ja tiež po nich niekedy siahnem a, a je to úplne normálne a prirodzené. Čiže najčastejšie, a s tým sme sa stretli určite všetci, sú, sú, tie, sú tie ponámahové hyperreaktívne uh -huh. dýchacie cesty, tam nám slúži teda tam je jedno šťastie, že nám ide jar leto, takže tie dýchacie cesty sa prirodzene upokoja aj uh -huh. aby sa upokojili pravdepodobne aj bez liečby. Musíme podchytiť tých rizikových pacientov, u ktorých vieme, že tie dýchacie cesty sú, uh -huh. e, nách silné a môže to viesť, majú ich dlhodobo mm -hmm. hyperreaktívne, môže to viesť napríklad k rozvoju astmy a to je miesto, kde vieme v prevencii veľmi krásne napríklad si pou, mm -hmm. pomôcť homeopatiou. Vy ja. ste v jednej zo svojich odpovedí veľmi pekne povedali, že teda dieťa to psychosomaticky vníma všetko aj cez tú psychiku a ako ste hovorili, boli brúško, boli nožička a tak ďalej. Trošku možno, keď sa zamyslíme aj nad tým dopadom, možno tej doby poslednej od tej izolácii detí sa často hovorí vnímate to aj vy vo svojej ambulancii, pretože tam máte pomerne širokú škálu tých pacientov od nula až teda mm. po dospelosť. Čiže to vnímanie môže byť naozaj iné a e, do, má to nejaký zdravotný možno dopad, lebo ja som mám teda tiež doma tínedžera, sinátora, ktorý najskôr sa nesmierne tešil z toho, že nechodí do školy, potom sa veľmi hneval, že mu chýbajú, potom už sme si aj poplakali spolu, čiže sme naozaj prešli nejakými takýmito fázami Čiže má aj toto možno taký ten dopad? Tá? Má absolútne nedozierny, ktorý my nevieme ani len zmerať, ako by zatiaľ uh -huh. a, a uvidíme, e, čo to prinesie v dlhodobom horizonte. Má aj veľmi akútny dopad, alebo mal a, asi aj má. To by všetci pedopsychiatri vedeli uh -huh. nepovedať, aj psychológovia detskí, ako obrovský a uh, alarmujúco sa proste zaplnili uh, ambulancie a, a, a aj, aj, aj nemocničné lôžka. O, o pacientov, ktorí, u ktorých sa proste rozvinuli e, detských pacientov, ano. depresívne m, m, poruchy, e, seba sebapoškodzovanie, mhm. poruchy príjmu potravy a tak ďalej. Čiže ten... Mhm. ten a išlo a, a to raketovo hore, čiže tá súvislosť je tam úplne jednoznačná a musíme sa ale baviť o tom, že e, pár percent určite môžeme akoby vyniť genetiku z toho, uh -huh, uh -huh. Uh, ale, ale v drvivej väčšine uh, sa musíme pýtať, že aké sú vzťahy doma, uh -huh. uh, keď Napríklad sa dieťa dostane na hospitalizáciu a rodičia sú často šokovaní tým, že tomu dieťaťu niečo je, je že áno. si niečo spravilo, mm -hmm. že, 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 že spáchalo pokus o samovraždu alebo mm -hmm. niečo. Tí rodičia sú proste v, v, v šoku z toho, mm -hmm. lebo veď... Ako, nič doma si nevšimli. Doma si nič, nič sa, sa nedeje, áno. To, to je pre mňa nepochopiteľné, mm -hmm. ne, absolútne nepochopiteľné. Áno. A potom a, a takých rodičov sa pýtam, prosím vás, ako je to možné? Hej? Vy sa rozprávate s tými deťmi mm -hmm. hej? a to sa nedá odbiť tým, že ale to je puberťák. Mm -hmm. hej? E, veď tú, tú otvorenosť, to, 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 to príjmajúce teplo to, tej, v tej domácnosti, tú možnosť kedykoľvek prísť a, a pofú, to budujem od kolísky. Mm -hmm akoby, mm -hmm. hej. Takže jasne, dobre, v puberte za mnou nepríde 9 krát z 10 s otlčeným kolenom, ale ten desiatý krát, keď má otlčenú dušu, tak by som to očakával, že proste príde, šištěvá. keď nie za mnou, mm -hmm. tak proste za partnerom, za partnerkou, hej. E, takže ako je toto vôbec možné, mm -hmm. hej. Že, mm -hmm. Myslím si, že tá detská duša je veľmi citlivá a to, čo sa dialo, je, že to v plnej miere odkrylo tie, tie mikro Uh, uh, kozmi, toho ako, ako to vlastne v mnohých rodinách nefunguje. Uh -huh, áno. To je dobré, že ste načali aj túto možno tému, pretože má to priamy súvis, samozrejme s detským pacientom, jeho zázemie, rodinné zázemie, jeho rodičia a tak ďalej. To sú rodičia, ktorí teda paradoxne si myslia, že je všetko v poriadku a pritom nič doma nefunguje, ale povedzte mi vy ako odborník, akých rodičov by ste najradšej videli vo svojej pediatrickej ambulancii, pretože sú potom aj takí rodičia, ktorí sú úzkostní, až by som povedala úzkoprsí, ktorí ktorí hľadajú aj problém tam, kde vôbec nie je, presne prídu s načítanými, pretože doktor Google u nás teda vo veľkej miere žiaľ uraduje a funguje, načítané informácie, že v podstate by ešte možno aj do nejakého potenciálneho sporu išli s vami. Čiže aj byť rodičom, dobrým rodičom, je veľmi náročné. Čiže čo vám možno najviac prekáža a čo by ste uvítali v tej svojej ambulancii? Akých rodičov? Mm -hmm. Uh... To už nie je záľudná otázka, však ja. ja mám pocit, že v každej vidím nejakú záľudnosť. Prepačte, pýtali no, sa no, no. tiež aj to ako mama. To bude lebo... asi... Poznám sa, že občas sa priznám tiež, mám nejaké svoje hysterické nálady alebo aj hysterický strach, neskutočný, však ten materinský cít je obrovská, obrovský, prosto cít, ktorý neviem asi prirovnať k ničomu inému. Čiže ten strach samozrejme, ak s dieťaťom nie je niečo v poriadku, tak je tam. Takže tomuto všetkému rozumiem, ale predsa si teda asi treba zachovať nejakú zdravú mieru. Hej, hej, nahrali ste mi na tú správnu odpoveď. <laughs> um, je, to, je to presne o tej miere. A najradšej mám, uh, mám rodičov, s ktorými sa vieme stretnúť v tom, v tom pohľade. Ale to je samozrejme najľahšie, to je, to je najideálnejšie. Uh, ale veľmi často... Um, Veľmi často sa stretávam s tým, alebo veľmi často nemôžem to povedať, ale u tých chronicky chorých e, detí sa niekedy stretávam s tým, že, že začínam vnímať ten vzorec v tom, že ako tá rodina vlastne funguje, napríklad na, na tej úzkosti. Mm -hmm. e, poviem vám to na, na príbehu jednej, jednej e, známej... E, ktorá rozprávala tá, takúto, takúto historku, že keď bola, e, keď bola jej dcera menšia a mladšia, tak mala časté e, zápaly e, priedušiek, mm -hmm. ob, obštrukčné, že to dieťa mm -hmm. proste pritom píska a v podstate sa dusí, nevie Aha. sa dobre nadýchnuť. A viedlo to až k tomu, že teda ich obvodná lekárka ich poslala do kúpeľov. Mm -hmm. A bola to žena, ktorá mala určitú dávku introspekcie, takže sa vedela akoby pozrieť na veci neprvoplánovo a hovorí, že keď sme tam prišli, tak tam bol nástup, lebo to bolo dávno, pred rokmi, tak tam bol proste nástup tých ľudí na ten turnus v tých kúpeloch. a ja som tam videla 20 matiek jednu vedľa druhej s ich 20 deťmi jedna úzkostnejšie ako druhá presne tak ako ja. A všetky deti tam prišli s nejakými problémami, ktoré sa týkali hyperreaktívnych spastických dýchacích ciest. Hej? Lebo to boli proste kúpele, kde sa riešili Álo. respiračné Ohorenia. ťažkosti ochorenia. Hej. Uh, to by samozrejme z, z, nás mohlo mohlo viesť k takému pohľadu, že všetci úzkostní ľudia trpia astmou alebo, alebo obštrukčnými mm -hmm. bronchitidami. To, to samozrejme nie je pravda, lebo zo všeobecňovať sa nevypláca proste, mm -hmm. ale mnohé chronické, ale dá sa to otočiť a dá sa povedať, že mnohé chronické, opakujúce sa, často sa opakujúce a ako vzorec proste idúce rok od roka až teda k predispozícií k astme, veľmi často sa vyskytujú v rodinách, kde je úzkosť mm -hmm. um, niečo, s čím sa ten, tí rodičia nevedia vysporiadať. A teda to, vraciam sa k tomu, že s čím mám najväčší problém. Najväčší problém mám s tým, keď ten rodič nie je schopný počuť, že, že jeho úzkosť je problém a nie dýchacie je cesty jeho dieťaťa. A tam sa dostávame zase k takému nejakému povedomiu o duševnom zdraví v, v dospelej populácii, ktoré je presne také, ako je povedomie o duševnom zdraví mm -hmm. v detskej populácii, pretože tí dnešní dospelí boli kedysi deťmi. Mm -hmm. e, a to nás vedie k tomu, že ako nás náš vzdelávací systém e, pripravuje na život, okrem mm -hmm. toho, že nás učí proste memorovať e, nejaké veci. Hej? Ako nás učí byť lepším človekom. Hej? Mm -hmm. Koľko hodín etickej výchovy alebo dobré náboženstvo, to je jedno proste, Aj. ale niečoho, čo sa venuje e, duši človeka a mm -hmm. e, nezamerajme to len na etickú výchovu, takže koľko hodín výtvarnej výchovy, ano. koľko hodín hudobnej výchovy, koľko uh -huh. toho, čo pestuje to krásne a to, čo povznáša dušu, hodín, máte do týždňa v kurikule na základnej uh -huh. alebo strednej Je, škole. Uh -huh. Hej? A, a ak sa nestaráme o to krásne v nás, a teraz to pre, pre, prepojíme do, do, do psychologickej reči, ak sa neučíme systematicky budovať zdroje, uh -huh. ktoré nám jedného dňa pomôžu zvládať záťaž, tak žijeme takú dobu, ako žijeme. Uh -huh. Uh -huh. Kde nás valcujú strachy, kde nás valcuje úzkosť, kde nás valcuje depresia, kde nás valcujú proste uh -huh. čierne myšlienky a Churchillovský čierny psi proste a, a učíme sa s nimi žiť a dávame si tabletky, lebo to je tá rýchla Ale... cesta a k k, k, k pohode hej No najsilnejšia emócia, strach a úzkosť a teda držať možno naozaj pod pokrievkou, pretože vtedy ľudia nevystrkujú, ako sa povie, rožky. Nikto sa nič neopováži, pretože ten strach je naozaj neskutočne mocný. Ale aby sme nekončili pesimisticky, ak dovolíte, ešte by som sa možno za všetkých rodičov spýtala takú, dúfam, že nebude záľudná, záľudnú otázku, ale vieme, ja som to spomínala, vy to teda poznáte veľmi dobre z praxe, že naozaj tá etapa toho detstva je, má niekoľko fáz a aj ten detský vývin, detský vývoj a tak ďalej. N nedá sa to šablónovite povedať asi, ako presne by to malo byť. Ale čo sa týka možno tej imunity a možno toho zdravia pre to dieťa, ale aj toho bonusu, ktorý dostane potom od nás, od rodičov do tej dospelosti, že či sú také nejaké úskalia, tie obdobia toho detského veku, kedy by sme mali možno byť trošku obozretnejší, možno viac sledovať to svoje dieťa. My sme hovorili, že s nástupom do kolektívu a tak ďalej, ale predsa, možno ja neviem do toho útleho veku 4-5 rokov, kedy sa formuje tá imunita, alebo naopak potom, ja neviem, v teenager, veku, kedy je dieťa vystavené mnohým nejakým takým zmenám. Čiže dá sa to nejakým spôsobom takto charakterizovať tie obdobia, čo sa týka možno náročnosti na to prežitie určite sa to dá. Určite sa to dá, nie som na slovo vzatý odborník na toto, aj keď som pediater, ale to je skôr teda taká domena tých, tých, tej vývinovej, vývojovej uh -huh. psychológie a pedopsychiatrie. Ale určite sa dá povedať, že tie, ne, tie prvé tri roky sú, sú extrémne dôležité. My, my máme jeden neuveriteľný m, svetový unikát tej trojročnej rodičovskej dovolenky. To je... To je, to je ne, to sa nedá porovnať so žiadnou v podstate západnou áno, európskou áno, krajinou. Áno. krajinou mm -hmm. hej? Čiže a prečo je to dôležité? Je to preto, ako tam ten celý mozog a to fungovanie a to nastavovanie toho dieťaťa a vôbec aj tá odolnosť a reziliencia v tom ďalšom živote, v podstate tam zakladáme tie, tam sa stávajú základy. Mm -hmm. A ten úplne prvý kľúčový krok je to, aby tam vždy, nemusí to byť mama, lebo mama niekedy môže mať aj popôrodnú depresiu, mm -hmm. ale niekto musí byť, kto to plačúce dieťa nenechá v kolíske alebo v postelke proste plakať a zoberie mm -hmm. ho na ruky a utíši mm -hmm. ho. A to, je, to je moment, kedy sa u toho dieťaťa začína budovať schopnosť vysporiadať sa v dospelom veku s nepohodou a frustráciou. Mm -hmm. hej? To dieťa toho nie je schopné samé Áno. od narodenia. Tú schopnosť mu dáva tá mama, alebo stará mama, kdokoľvek kdokoľve, proste. Tá, tá, tá prvá kontaktná osoba, ktorá musí byť aspoň ako tak duševne odolná a zdravá. Ale, mm -hmm, hej? Mm -hmm. Čiže to je veľmi dôležité, tie prvé mesiace, ten prvý rok e, tomu dieťaťu poskytovať takú naozaj až e, bezpodmienečnú lásku a prijatie. Mm -hmm. hey? e, tie mami sú na to najlepšie vybavené tým, tým, e, tým popôrodným akoby, e, tým dojčením a tými zmenami, ktoré v tom organizme fungujú na tej psychickej aj na tej hormonálnej, to je prepojené veľmi úzko rovine. A e, v momente, keď už to dieťa začína byť druhý veľmi kritický bod, e, začína byť vtedy, keď sa to dieťa začína osamostatňovať, také tie prvé krôčky do neznáma, tak e, to je ďalší veľmi kritický bod, kde na tých e, úzkostných rodičoch e, vidíme, ako to dieťa, to dieťa je prirodzene zvedavé a prirodzene chce skúmať a objavovať. A je veľmi pre mňa smutné vidieť, keď tí rodičia na to reagujú proste. Nemôžeš, nesmieš. Preboha. Hej. Čiže to je, to je druhý veľmi kritický bod, kedy si musíme zvedomiť to, že to dieťa už nás nepotrebuje mm -hmm. a už nikdy nás nebude tak intenzívne potrebovať ako v tom prvom roku a my musíme pomaly začať ho do toho sveta púšťať. Vždy tu sme, vždy k nám to dieťa mm -hmm. pribehne, keď niekde spadne a niečo si oškrie, ale musíme ho bezpodmienečne nechať ten svet ochutnávať, e padať na tie kolena rozbíjaci a tak ďalej. Pretože tú úzkosť a strach v ňom zasievame presne tým a presne v tomto období, keď mu nedovolíme bicyklovať, nedovolíme ísť do tej vody. nechytaj... istotu všetko, Čiže to je veľmi veľký danajský dar, ktorý dávame. A keď tieto dve výzvy zvládneme, tak máme veľmi zdravé základy, ktoré tomu dieťaťu potom vo vyššom veku e, poskytnú niečo, na čo môže už aj stavať samé a už to len v podstate korigujeme. A ešte jednu vec by som chcel dodať, že čo je podľa mňa veľmi dôležité, je e, neriešiť za dieťa jeho problémy. Hej? Uh -huh. Pomôcť mu nájsť riešenie. riešenie, to sa uh -huh. veľmi ľahko povie, <laughs> hej? ale vychádza to z môjho primárneho nastavenia. Hej? Dať mu zvládacie stratégie. Uh -huh naučiť ho, ako s tým veľkým vybudením stresovým proste pracovať. To je zo pár veľmi základných a jednoduchých mm -hmm. princípov. V prvom rade ale musím byť pevný ja vo svojich A, Ale dať tomu dieťaťu pocítiť, že to sú tvoje problémy, pán Boh pre teba postaví len taký problém, ktorý vieš vyriešiť, mm -hmm. ja ti pomôžem, ako viem, ale vyriešiť si ho musíš sám. Mm -hmm. Perfektné. Myslím si, že toto by mohla byť aj taká ideálna bodka za našim dnešným prvým podcastom na zdravej vlne. Tak pevne veríme, že sme vás oslovili, že sme vám ponúkli a poskytujeme vám veľa, veľa zaujímavých informácií. Dobrá správa je, že v podobnom duchu budeme pripravovať pre vás aj ďalšie podcasty na zdravej vlne. Tak nás sledujte, určite si ich vypočujte, dozviete sa mnoho informácií, ktoré ste možno doteraz ani nepočuli. Takže veľká vďaka mojim dnešným hostom bol pán doktor Chrenka, pediater. Teším sa, že ste si našli čas a prišli ste. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj vám všetkým. Sledujte nás ďalej. Majte zatiaľ pekné dni a dovidenia. Dovidenia.